14. január 2023 a toto je Krížny Buk. Je to aj sedlo, kde parkujeme, sa volá Krížny Buk. No a sú tu taký kopček ďalší, ktorý má pekný výhľad, ale tady je krajšie svetlo ako ráno, keď sme tady šli prvýkrát. Naštívili sme veterník, veľký veterník, našli sme hrubý vrch, našli sme vtáčnik, ale nie ten, ktorý je na pôde vtáčnik, ale vtáčnik Štiavnických vrchov. Videli sme obec Uhliska, no a teraz sa pozeráme na hraničný bod zeme, je to okres Levice, okres Žarnovica, ale aj Banská Štiavnica, videli sme pred chvíľou Sitno a toto je pohľad na Pohronský Inovec a konkrétne na Pohronský Inovec, veľký Inovec, 900 metrov nad morom, takže drobný výhľad a jedným smerom síce, ale ešte raz hovorím, Krížny Buk. O pár metrov nižšie bolo 660 metrov, tak povedzme 680, ale naozaj na mape nenájdeme tento kopec. Nepatrí do tej mojej databázy, ani na mapách CZ, ani na iných mapách som tento bod našiel, ale výhľad je tu taký a oproti nám je Ťatiar a možno sa tam ešte dostaneme. Takže pekné svetlo, je asi 13:30 minút, ideme tak ďalej to už naspäť a to svetielko je naozaj krajšie. Preto vám prinášam tento záznam z hrubého vrchu, je z hrubého vrchu Krížneho Buku a to je celé asi v tejto chvíli. Ďakujem za pozornosť.